Dámy a páni, dovolte mi privítať vás v mene Exim banky a Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Teší ma, že táto májová edícia exportného klubu otvára dôležitú tému obchodných a investičných príležitostí v juhovýchodnej Ázii. Dnes už nestačí len vyrábať kvalitné produkty. Rovnako dôležité je presadiť sa na globálnych trhoch. Sú tam veľké príležitosti pre naše firmy z oblasti zbrojárstva, automobilov priemyslu, digitalizácie, energetiky a iné digitálno-inovatívne technológie. Úlohou Exim banky je pomáhať slovenským firmám pri exporte prostredníctvom financovania, záruk a poistenia. Práve takáto podpora často rozhoduje o tom, či firmu dokážu vstúpiť aj na vzdialenejšie alebo rizikovejšie trhy. A my dodržujeme slovo, chceme znižovať clá a chceme uzatvárať dohody, ktoré sú vzájomne výhodné. We offer a very competitive and cost-efficient labor force and business environment. August 2020 has created more favorable conditions for trade and investment between Vietnam and European partners, including Slovakia. At the same time, Vietnam can serve as a practical gateway to wider ASEAN market. For Slovak business, it will also create greater opportunities for Slovak companies to get long-term expansion to Asia. We have what it takes to ease of doing business a part of the broader ASEAN region. We can start exporting first and then later we can discuss whether opening up a factory or investment in Malaysia. Budúce obchodné vzťahy sú veľmi výrazne založené na otázke dôvery. Čiže toto je niečo, čo treba investovať trošku čas a peniaze. Dneska my máme aj peniaze na to, aby sme podporili individuálnu účasť na výstavách veletrhoch. Vytváranie spoľahlivých obchodných vzťahov je dlhodobá záležitosť. Vyžaduje konzistentnú kvalitu, vytrvalosť a trpezlivosť. Pri príprave financovania je veľmi dôležité rôzne formy due diligence, ktoré sú potrebné na to, aby to financovanie bolo schválené. Dobrá rada. Pojišťujte se, využívejte služby státních exportních agentur a potom budete lépe spát a vyhnete se defaultům a vyhnete se problémům. Jede docela dost automotiv i do těch zemí, pokud bude, jak tady bylo zmíněno, uzavřená smlouva s Evropskou unií. Tú profesionalitu sme vedeli nájsť v partneroch a vedeli sme ju etablovať aj vlastne na tú protistranu. 3 rady by som dal, ako obrňte sa trpezlivosťou, buďte pripravení, urobte si dobre matiku, zistite všetko, čo potrebujete a 3, buďte autentickí.